Kako kaj je ljudno teraz? Aha. Možeš prísť tu. Prísť dalej, nemaj strach. Ja mám linko. Oni ti teraz vidieť, jak idú tu. Tak majú radnicu tam a oni... Oni tam majú signál, nie? To ešte, keď tak tá matku, keď vidieš, máš, bo ona musí ísť dnu. Ona je ale... Či ju nie. Kto má svojho? Ještíte, jak to... Že teraz zima tom dolenem. Toto... Kde si dal zima, Peťo? Rančo, sa nesednú? Nesednú, no to je dobré.